Adam, môžeš niečo povedať? Toto je môj otec. Toto som ja. A hento moja sestra. Spolu tvoríme veľmi zaujímavú rodinku a táto rodinka sa spolu vybrala na výlet na Slovensko. Z tohto výletu už vyšli dve videá, jedno z Tužiny a jedno prvého dielu z Raja. Toto je druhá časť videa z Raja a poďme si ho spolu užiť. Pravde neviem, či som včera niečo natáčal, keď sme už prišli dolu. A sme prišli dolu, na večer, sme sa sprchovali, šli spať. Dneska sme sa zhodli, že už nikam nejdeme, lebo nás boli celé telo. Ale bolo to fajn. Dneska len tak budeme robiť nejaké sračky a tak. Už balíme tam. Takže nakoniec sme sa rozhodli, že ideme ešte na nejakú Tomovú výhľadku, Tomášovú výhľadku, takže som strašne šťastný. Na tom papieri bolo napísané, že držte sa vychodených cest, ale môj futrík sa rozhodol ísť dakam. Ja som tu jediný, ktorý si to prečíta, čo znamená, že som tu jediný zodpovedný človek. Najmä na to. Takže, my sme ráno vstali, dali si párky, ktoré sme si pri Novom Horáku urobili v izbe. A z hotelu sme ráno vyrazili, že sme 600 metrov po asfaltke. Potom nás čakal kilometr výstupu na Geravi, na stanicu Geravi, po takom dosť šialenom. To je ďalší šialený vodop, teda rebrík. A teraz sa ideme zviesť bicyklom až takam dolu, potom ešte niekoľko kilometrov naspäť na ubytko. Kofole je dobrá. A vďaka týmto bicyklom sme sa mohli zviesť dolu. Určite sa môžete niekedy prísť a zviesť sa pomocou týchto bicyklov. Nebolo to ani také drahé a celkom nám to poslúžilo. Len príďte tak včas, aby ste ich vôbec stihli.
Ježiš, pes. Počkám na hento auto a idem henta. Voda a na druhej trošku vody a zeleň. To je pekné. Ešte aj. My sme teraz dolyžovali. My sme prišli a najedli sa. Teraz dlho. Aj pršalo, aj... Ježišmaria, to je nejaký terén. Idem pozadu, aby som nebol čierny. To znelo rasisticky. Ideme na posledné 2 kilometre do našej ubytovania. Hen tam sme sa boli najesť. Asi hodinku, možno 2 sme tam boli. Žrali, som si dal rezeň. Ja som si zabudol zobrať druhú baterku do 360-ky. Takže som smutný chlapec. Ale tak no, čo už. Tu niekde bude vrchol. Takže my sme zase vstali ako každý deň. Bolo by blbé, kebyže nevstaneme. Dneska už to máme také jednoduchšie. Prechádzame po takej ceste, kde kedysi dávno chodili auta, teraz už nechodia, lebo tunel. Ja by som sa mohol postaviť tak, že by ma bolo aj vidno. Je tu taká pekná asfaltka, je to také celé kúzelné, že tu je asfaltka, nie je tu žiaden hnusný nepríjemný terén, popri tom tečie rieka, proste je to také pekné. Je to také celé zarastené, proste. Má to taký ten, možno aj apokalyptický trochu vec. A potom ako tu skončíme, ideme do Dobšinskej ľadovej jaskyne. Teda ja nebudem mať žiadne zábery, lebo tam by som musel platiť, aby som mohol natáčať. Čo sa mi nechcem. Nie je to asi až také dôležité. Potom ja už budem končiť. To sa ešte uvidíme. Dovtedy dúfam. A dostali sme sa nakoniec tým, celé to video celé začalo. Dúfam, že ste si toto video užili a ak hej, nezabudnite dať like, odber. Budú vychádzať hry teraz hier, nemám žiadne natočené vlogy, ale ja niečo vymyslím, takže majte sa, dúfam, na čo teší, to je moje zákerné slovo. A tak, majte sa a uvidíme sa niekedy na budúce, čau.